Dalčiak u ďalšieho videjka. Na začiatku by som sa chcel veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí odoberáte môj YouTube kanál Dalčiak, pretože oslavujeme rok. Som za to veľmi vďačný, že som mohol začať na YouTube, že mám tak skvelých ľudí, ktorí mi fandia, ako ste vy, takže vám veľmi ďakujem. A pointa dnešného videa je taká, som sa rozhodol vám niečo povedať o tábore, kde som bol. Nejaký zážitok vám z neho povedať, pretože bol to fakt super tábor. Mali sme takú hru hrať, že každý účastník mal na chrbte takýto papier, zalepený takouto páskou lepiacou, vzadu na chrbte. A boli sme v takej spoločenskej miestnosti. Ako si stretol, tak si mu tam mohol niečo pekné napísať. A ja som sa rozhodol vám to prečítať, pretože si to podľa mňa zaslúžite aj vedieť. A veľmi som sa na to tešil, pretože už som si to aj v tábore trošku čítal, ale nie všetko. Takže som zvedavý. Aj z Ukrajiny sme tam mali ľudí, takže aj z Ukrajiny tu mám niečo napísané. Takže Dalibor, ti je veľmi pekný, Darina. To je od mojej kamarátky Dariny z Ukrajiny. Potom, si super, chalan. Si super pekný chalan, si frajer, Dalibor si kamoš, Kornel, to je môj kamarát. Zostaň taký, aký si a užívaj život. To je tiež pekné. Čau Dalibor, potom si super, vieš dobre hrať futbal, si celkom fajn chalan, len dakedy robíš nervy, ale si fajn. Ďakujem. Užívaj si, prajem veľa šťastia. Ďakujem. Si super, si pekná. Ahoj Dalibor, dúfam, že ťa na budúci rok uvidím v našej partii animátorov. Si veľmi odvážny a keď som pri tebe, tak viem a myslím, že nie len ja, že som milovaná. Tvoje srdce je priam preplnené láskou. Prajem ti veľa síl, a keď prídu pády, vstaň a kráčaj s Ježišom a dotiahneš to do najlepšieho konca. Ďakujem. A úžasne si zvládol pomocného animátora. Deťom si príkladom a animátori si to vážia. A ešte tu súhlasím. Takže boli tam fakt úžasní ľudia na tom tábore. A tábor sa volá Misia mladých. Je to kresťanský tábor a je to veľmi super. Na budúci rok tam chcem ísť tiež. A keďže boli zakázané mobily, pretože keď máte mobil, tak potom sa vám ťažšie robia tie úlohy, čo vám dajú animátori a tak som nerobil tam žiadne videjko a rozhodol som sa to takto spojiť s poďakovaním za rok od kanálu Dalčiak. Ešte aj s týmito krásnym textom, čo mi napísali moji kamaráti. Je tam toho fakt veľa. Sú to úžasní ľudia a ak to sledujete aj vy toto video, tak vám veľmi pekne ďakujem, že som vás mohol stretnúť v mojom živote a dúfam, že sa na budúci rok stretneme tiež. K to videa som sa ešte rozhodol pridať moje staré videjka a ešte aj videjka z kanálu Dalčo Palčo. Ďakujem za to, že odoberáte môj YouTube kanál Dalčiak. Friends, welcome to this video of mine. I prepared a video called Body Parts. Sit comfortably. Listen to me. This is my hair. These are my eyes. Oh, this is my nose. This is my mouth. This is my teeth. These are my teeth. Are my ears. This is my neck. This is my shoulder. This is my hands. And these are my fingers. Woo! This is my tube. And this is my tie. True ties. Woo! These are my gloves. This is my food. And this is my fingers on legs.
Now I will tell you parts of the body that you have now. This is my eyebrows and this is my mustache. This is my leather and this is my forehead. This is my knee and this is my mini hair. Thank you for watching the video to end and have a nice day. Goodbye. Come to back my new English video. Pre dneska všetko. Majte sa. Prajem vám krásny deň, pani učiteľka. Dovidenia. Dalčo Palčo pri ďalšom skolu. Jaj, čo za príbeh Doriti? A Doriti. Takže na zoslove chemických látok, halogény. Bože. Odpust mi. Oxidačné číslo. Je myslené číslo, ktoré vyjadruje počet elektrónov, ktoré atom príjme alebo odovzdá pri vytvorení väzby. Istý čelí. Čo mi vole? Drvem na to, serem na to. Držte kde zasraj. To sú moji pridebaní susedia. Chlapci, ideme vonku. Poďte. Zdravím vás do ďalšieho videjka. Kamen, že to je nejaké uhličko. Tak... Dobré ráno, svetlo mojich očí, stávame! This is Zdravím vás ďalšieho videjka a dneska si niečo povieme. Zlatári izolačnú, ktorá bude zachytávať teplo, pretože cvrčky majú radi teplo. Takže ďakujem veľmi pekne za podporu, za každý odber, like a komentár a uvidíme sa u ďalších.